Vítajte pri dnešnej mini recenzii na novinku od spoločnosti Komika. Konkrétne sa jedná o mikrofón Komika VM40. Tento mikrofón je zaujímavý najmä v porovnaní s konkurenciou, ktorú napríklad môžete kúpiť od spoločnosti Rode. Napríklad Rode VideoMic Pro, na ktorý práve nahrávam tento zvuk, a neskôr otočíme na novinku, ktorá prišla zabalená v takejto peknej krabici. Konkrétne myslím tašku. Táto taška je naozaj dobre vystúžená, takže sa nemusíte báť, že keby ste aj s mikrofónom zaobchádzali trošku surovo, že sa mu niečo stane. Má dva zipy. V prednej časti nájdete príslušenstvo, to znamená káble, redukcie, ochranu proti vetru, klasickú penovú alebo teda deadcat, káble pre pripojenie. Či už je to klasický USB na USB-C, alebo ten sa dá vymeniť aj USB-C, USB-C pre pripojenie s počítačom, ale takisto aj audio káble, ktoré sú či už pre prepojenie s klasickou kamerou alebo mobilným telefónom. Všetko, čo by ste v podstate potrebovali na rýchle natáčanie, nájdete už v prvej prepážke, ale teraz ideme do tej druhej, kde sa odohráva to zaujímavé. Tento mikrofón je totiž bezdrôtový. Áno, jedná sa o tzv. Shotgun mic. Ak chcete teda smerový mikrofón, ktorý v balení obsahuje nielen mikrofón, sáňky na jeho uchytenie na statív, to znamená akúsi redukciu na tie sáňky, ale takisto aj bezdrôtový príjimač. Ten už ste mohli vidieť u iných výrobkov od spoločnosti Komika. Napríklad majú zaujímavý aj výrobok, kde môžete k tomuto príjimaču, teda podobnej krabičke, pripojiť ďalšie 4 samostatné mikrofóny. Ale naspäť k VM40. Pokiaľ by ste aj krabičku nemali a neprenášali, tak je výhoda to, že má interné nahrávanie. Áno, má až 32 GB internej pamäte, pokiaľ sa nemýlim, a bezdrôtovo vydrží nahrávať až 10 hodín, 32 hodín drôtovo. Na svojom tele, okrem malého LCD displeja, na ktorom vidíte základné informácie, ale bohužiaľ na slnku trošku horšie, a to isté platí aj o príjimači, nájdete tlačítka pre low cut filter alebo ďalšie pre zvýšenie frekvencií a potom tlačítko record. V klasickom móde nenahráva do internej pamäte, ale po stlačení tlačítka record, respektíve jeho podržaní, sa objaví malá červená diódka, ktorá indikuje už interné nahrávanie mikrofónu. Pod ním máme teda zapínačné tlačítko a tlačítko na prepínanie tzv. Safety channel. Čo vás asi bude zaujímať je aj to, že spoločne, tak ako aj Rode VideoMic Pro, má vzadu koliečko pre ovládanie, nazvime to, hlasitosti. A Rode ho má až do 15, teraz tu mám nastavené na tomto mikrofóne na číslo 9, pričom Komika ho má len do čísla 10. Takže zasa, aby sme úplne neporovnávali hrušky s jablkami, tak skúsim ho takisto nastaviť niekde na 2/3 hlasitosti, keď ho vymením za Rode VideoMic NTG. Čo vás zaujme, na pravej strane, kde nájdeme klasický výstup pre 3,5 mm jack, USB-C, prostredníctvom ktorého teda môžete aj samotný shotgun mic nabíjať. Príjimač zapnete jednoduchým podržaním z prostredného tlačítka. Proste je to jednoduchý displej, kde vidíte hlasitosť nahrávania, a prostredníctvom pravého a ľavého tlačítka opäť môžete prepínať nastavenia hlasitosti až do plus 18 decibelov. Prípadne poďme do minusu. Opäť minus 18 decibelov, vidíte tam aj stav baterky, vidíte, že máte zapnutý napríklad safety channel. Takže tie základné informácie nájdete aj v tomto príjimači. Na boku nechýba výstup, ale aj výstup na sluchátka. V prednej časti opäť USB-C pre nabíjanie alebo pripojenie k notebooku a mobilnému telefónu. Je čas teda prehodiť mikrofóny a uvidíme, aký je rozdiel v hlasitosti. Opäť pripomínam Rode VideoMic Pro nastavený na VideoMic NTG, alebo ako sa to volá, nastavený na 9 hlasitosť, a Komiku si dáme, dajme tomu, na 7. Tak, prehodil som mikrofóny, na príjimači som nastavil až plus 18, na samotnom mikrofóne máme nastavený na 7
A potom tu máme nastavenie kamery, kde je nastavené minus 18 dB, takže celé sa to nejako trošku bije medzi sebou, ale vyjde z toho asi takýto zvuk. Vzdialený od kamery som približne na dĺžku svojej ruky, to znamená 1,20 m od mikrofónu. Rovnaká vzdialenosť bola aj pri použití Rode mikrofónu. Opäť vravím, tam bolo nastavenie trošku iné, nastavenie v kamere bolo úplne rovnaké. Teraz som sa snažil nastaviť nejakú ideálnu hlasitosť podľa toho, čo mi ukazuje na displeji kamery. Stále platí mikrofón na 7, v kamere minus 18 dB. No a na samotnom príjimači číslo plus 14 a zapnutý stereo mód. Stereo mód sa mi ukazuje na kamere, že nahrávam stereo, ale na samotnom príjimači vidím nápis mono. Keď ho prepnem do nápisu stereo, nahráva sa mono. Takže je to trošku vymenené, na môj vkus trochu divné, ale asi to tak má fungovať. Alebo ako typický chlap, neprečítal som si manuál mikrofónu. Čo už na záver, ostatné funkcie si kľudne pozrite na oficiálnych stránkach Komiky, hľadajte VM40. Je to naozaj zaujímavý kúsok, najmä vďaka tomu internému nahrávaniu, ktoré môžete takisto použiť, pokiaľ by ste chceli mať tú zvukovú zálohu, ako sa hovorí, alebo pokiaľ by vynechal bezdrôtový prenos, ktorý by mal byť až na 200 metrov. Priznám sa, testoval som ho len tak na 10-20 metrov, fungovalo všetko bez problémov, na sídlisku, kde je kopec Wi-Fi, nebol žiaden problém. Posledné porovnanie, vráťme ešte raz. Rode mikrofón naspäť a uvidíme, aký bude rozdiel hlasitosti. No a toto je už Rode VideoMic NTG, ktorý je opäť nastavený na nejakú základnú hodnotu, s ktorou ho používam na bežné rozhovory. Vyzerá to tak, že to nastavenie, ktoré som mal pred chvíľou na Komike VM40, dáva rovnaký výsledok aspoň hlasitosti podľa toho, čo vidím na displeji fotoaparátu. A tak poďme túto recenziu ukončiť a sami si porovnajte, ktorá hlasitosť vám prišla lepšia, horšia, príjemnejšia a v neposlednej rade si sami musíte rozhodnúť, či potrebujete mikrofón, ktorý bude bezdrôtový, čo je naozaj pomerne dobré riešenie, alebo vám stačí, pokiaľ už vlastníte Rode, si ho nechať, pokiaľ nepotrebujete bezdrôtový prenos. Ja už skočím teda do počítača, porovnáme hlasitosti a sám sa rozhodnem, ktorý z týchto mikrofónov si nechám a ktorý predám.